Dubnici nad Váhom sa aj tento rok stretli Dubničania, aby spoločne oslávili dubnické fašiangy. Opäť po roku sme sa stretli pred javiskom OC ABC, aby sme spoločne oslavili dubnické fašiangy. Pre ľudí sme si pripravili celkom bohatý kultúrny program. Začali sme vystúpením detského folklórneho súboru Prvosienka z Dubnice nad Váhom. Ako teraz za mnou môžete počuť, pokračujeme hudobnou skupinou Kozovánka. Po nej sa predstaví chlapská spevácka skupina Škrupinka z Trenčína. No a potom pokračuje so svojím koncertom Partia zo Žiliny. No a už na záver sme si pripravili ako tradične pochovávanie basy podaní folklórneho súboru Senior Vršatec. Ja som veľmi rád, že si takýmto spôsobom odovzdávame tradície a zvyky a že sú tu dnes nie len tí skôr narodení, ale aj mladšie ročníky, aj deti. Program bol bohatý, pestrý a bude pokračovať až do večera, takže ja určite pozývam všetkých, kto ešte nebol v Dubnici na fašiangy, aby prišiel. No a zároveň prajem všetkým tým, ktorí tu dnes sú, aby si to užili, aby si užili šišky, aby si užili ešte zábavu, pochovávanie basy a všetky tie tradície, pretože potom bude nastupovať to obdobie postu, takže treba sa ešte poriadne zabaviť. Určite nesmú chýbať šišky a samozrejme, ako som spomínal, pochovávanie basy ako súčasť programu. Tu u nás má naozaj bohatú tradíciu, postarajú sa o to každoročne kolegyne, kolegovia z folklórneho súboru Senior Vršatec, takže ja som veľmi rád, že oni sa tohto zhostili, každoročne si pripravia veľmi pekné číslo a zabavia celé okolie a všetkých návštevníkov, ktorí sem prídu. Takže toto neodmysliteľne patrí k dubnickým fašiangom, no a samozrejme aj nejaké zabíjačkové špeciality a pochutiny rôzneho charakteru. Takže pozývam všetkých, určite, kto ešte nebol, nech sa príde zabaviť do Dubnice na fašiangy. Dubnických fašiangov sú aj trhy s rôznymi dobrotami, nielen zabíjačkovými špecialitami, ale taktiež si môžete napríklad kúpiť dubnické šišky, ktoré pre vás pripravilo Dubnické divadlo. Šišiek je asi cca 1860 a dievčatá smážili od 9. do rána do 7. do po 8. 5 dievčat robilo na týchto úžasných šiškách, lebo ich všetci chvália. Toto sme asi 7. rok. Každý rok na fašiangy, samozrejme okrem korony, sme prichystali pre našich fanúšikov a spoluobčanov ochutnávku. Hej, hej, húra, húra, si či je žal, si či je žal, hej, hej, húra. Hey, hey, guralu, vracaj do